Ešte raz pekný sobotný večer. Opäť sa vám hlásime z Levickej športovej haly po polčasovej prestávke druhého semifinálového stretnutia medzi basketbalovým klubom Riker Komárno a basketbalovým klubom AŠK Inter Bratislava. Stav stretnutia zatiaľ po polčase celkom jednoznačný, prospech komárňanského Rikeru 51-32. No a pred malou chvíľočkou už loptou z boku odštartovali basketbalisti Interu tretiu 10-minútovku tohto semifinálového stretnutia. Pri lopte už David Kyle, ktorý zhodil loptu na Martina Rančíka, ten sa takto z ťažkej pozície presadil cez Ondreja Šošku a vypýtal si ešte aj faul od tohto hráča. Tuto vidíme ešte raz, áno, bol tam faul muža s číslom 12, Ondra Šošku, ktorý sa dopustil už tretej osobnej chyby, a tu pohľad na reprezentačného pivota Martina Rančíka, ktorý premieňa aj trestný hod a znižuje tak stav stretnutia z pohľadu svojho tímu na 35-51. Na druhej strane už pri lopte Vincent Simpson. Komárno sa teraz snaží rýchlo rozhodiť loptu a vytiahnuť Inter von zo šesky. Nepodarilo sa im to, ale zakončovali neúspešne. Na druhej strane už Nenad Miloševič úplne sám na trojkovom oblúku. Nenad Miloševica aspoň teda na tomto turnaji z týchto pozícií a z týchto situácií nemýli. Takže Komárno opäť trestu hodne tam nechalo tohto srbského rozohrávača. Takže 6 bodov Interu hneď v úvode stretnutia. Uvidíme, či teda Lav bude úspešný. Nebol. Inter teda mohol ísť opäť do útoku, ale s číslom 11 tam musil skončil po nepresnej prihrávke s loptou v aute. A teraz František Ron si vyžiadal v úvode tretej 10-minútovky oddychový čas za stavu 51-38. Tu ešte Musil, ktorý tam zbúral reklamné pútače. A tu Nenad Miloševič, ktorý takto zaznamenal úspešnú trojku. V prebiehajúcom extraligovom ročníku sa tieto týmy stretli už 4 krát. Zápasová bilancia hovorí v prospech komárňanského Rikeru, ktorý zo 4 vzájomných stretnutí dokázal zvíťaziť až 3 krát. V prvom kole súťaže síce Komárno podľahlo na bratislavských Pasienkoch domácemu Interu pomerom 80-100. V 10. kole túto štatistiku vyrovnalo víťazstvom pod svojimi košmi 89-85. V 19. kole si zverenci Františka Róna po výsledku 71-89 priviezli z Bratislavy dôležité 2 body a posledný vzájomný zápas bol na programe 19. januára, keď Komárno porazilo Inter aj na domácej palubovke 85-76. Takže bilancia zápasov hovorí jednoznačne v prospech komárňanského Rikeru a aj tento zápas zatiaľ nasvedčuje, že Komárno to má oveľa lepšie našliapnuté. Uvidíme ale, aký bude ďalší priebeh. Skončil už oddychový čas. Komárno teraz ide do útoku a teraz s číslom 11 už druhý raz teraz vrazil do Miloševiča Simpson. Odpískané to bolo až po druhý raz a možno si to budeme môcť pozrieť. Áno, tak tuto budeme vidieť prvý raz. Ja si myslím, že už tu mohol byť zapískaný útočný faul a tuto bol ten. No tuto bolo viac diskutabilné podľa môjho názoru ako v prvom prípade, ale napriek tomu dobre posúdená kontaktná situácia. Útočného faulu sa teda dopustil s jedenáctkou Vincent Simpson. Pri lopte už bratislavský Inter. David Kylestera skúša za 3 body, ale neúspešne. A teraz osobná chyba odpískaná Jaroslavovi Musilovi v drese Interu a Komárno tak bude zahrávať loptu spod vlastného koša. Jaroslav Musil má teda už na svojom konte 2 osobné chyby. Teraz na trojkovom oblúku pri lopte Ondrej Šoška, ktorý podáva loptu Martinovi Bílikovi. A takto Christopher Love parádne zakončuje za 2 body. Opäť veľmi pekný moment podaní tohto hráča.
A na palubovke vidíme už aj s 13. kapitána bratislavského Interu Andreja Kufu, ktorý si teraz vypýtal blok. Opäť v presnej koncovke so 14. Christopher Love. Basketbalisti Interu majú veľké problémy s ubránením tohto rozohrávača. Opäť to skúša Nenad Miloševič a opäť úspešne. Je to už štvrtá trojka Miloševiča v tomto stretnutí. A teraz Christopher Love veľmi dobre čítal hru a našiel tam pod košom Kevina Thompsona. No a Jaroslav Musil nazbieral v krátkom časovom slede už tri osobné chyby. V podstate tejto štvrtine v tretej periode a Kevin Thompson teraz po faule hádže dva trestné hody. Dnes sa Kevinovi z čiary trestného hodu absolútne nedarí, čo aj pred malou chvíľou potvrdil. Druhý trestný hod už ale premieňa. A tu už pri lopte v pohode hrajúci Nenad Miloševič. Andrej Kufa teraz vrátil loptu tomuto srbskému rozohrávačovi. Ten ešte vyhodil na Davida Kylesa. A takto to skúša Martin Ranči, ktorý nebol presný a loptu doskočil komarňanský pivot Kevin Thompson a Martin Bilik v pokuse za 3. Opäť úspešný, toto je parketa tohto hráča, na ktorého sa teraz pozeráte. Aj keď sa teda vo včerajšom stretnutí nevedel strelecky presadiť, dnes potvrdzuje, aká parketa mu sedí. A teraz na druhej strane z ťažkej pozície za 2 body David Kyles. Stav stretnutia 59-43. Pred chvíľou ste videli výbornú techniku a prácu s loptou Christophera Lava. Teraz Simpson za 3 body neúspešný, Inter tak môže zaznamenať ďalšie 2 body. To sa teraz nepodarilo Davidovi Kylesovi. Teraz celkom jednoznačné kroky odpískané Kevinovi Thompsonovi, aj keď sa teda Thompson čuduje. Tu si to môžeme ešte raz pozrieť. Áno, samozrejme, už mal loptu obidvoma rukami pod kontrolou. A okate tam zadrobčil. Na paluboku medzi tým prišiel na miesto Vincenta Simpsona s číslom 55 Marek Kozlík. Teraz to skúša Jaroslav Musil za 3, ale netriafa ani zariadenie komarňanského koša. Christopher Love tam vyviedol loptu cez poliacu čiaru, aj napriek tomu, že ho tam napadal David Kyles. A teraz sa nepresadil ani Love, ani pod košom Thompson. A to môže potrestať Inter. Veľmi pekná prihrávka Miloševiča, ktorý našiel a zbadal pod košom voľného tohto muža Martina Rančika. Ten bez problémov nikým nebránený zakončuje za 2 body. 59-45 svieti v tejto chvíli na ukazovateli skóre tu v Levickej športovej hale. A teraz Komarno chybuje. A pozrite sa, ako si obhodil Kozlíka Nenad Miloševič a krásne zakončuje Miloševič hrá dnes o naozaj fantastický zápas. Je radosť sa pozerať na muža s číslom 6 v drese Interu. Pri lopte Martin Billy, ktorý chcel vystreliť za 3, hráči Interu mu to tam ale nedovolili, tak sa rozhodol vniknúť pod kôš. No a teraz David Kyles vstáva, nič vážne to nebude. Z palubovky odchádza Jaroslav Musil, prichádza Clarence Jackson a v tíme Komárna opúšťa hraciu plochu číslom 12 Ondrej Šoška a prichádza s číslom 35 Amin Stevens. A tu ešte raz, pozrite sa, krásne tam našiel Miloševič
Voľného Rančíka ten už premenil a tu si poradil, som povedal, v takom súboji a vniku 1-1 s komárňanským rozohrávačom Marekom Kozlíkom. Teraz Miloševič trošku šetrí sekundy pre útok, tak loptu prebral až na polovici ihriska. Teraz bolo pískané v hre mimo lopty s číslom 33, fauloval Kevin Thompson. Je to jeho tretia osobná chyba. No a tento pivot Komárna si bude musieť dávať pozor, pretože v prípade vyfaulovania by veľmi svojmu týmu a Františkovi Ronovi v ďalšom priebehu chýbal. Teraz Inter opäť strieda, z palubovky odchádza David Kiles a prichádza s číslom 11 Jaroslav Musil. Levická športová hala je aj v tomto stretnutí, napriek tomu, že nehrajú domáce Levice, celkom slušne zaplnená, takže záujem o basketbal v tomto meste je enormný. S číslom 9 teraz sa dopúšťa tretie osobné chyby Martin Bilik, aj keď sa komárňanská lavička veľmi hnevá. No a v tomto prípade by som povedal, že sa hnevá právom, pretože Martin Bilik tam určite nejaký nedovolený pohyb neurobil. Clarence Jackson po tomto faule hádže dva trestné hody. V druhom prípade je úspešný a palubovku teraz opúšťa spomínaný Martin Bilik a na jeho miesto s číslom 22 prichádza Lukáš Dubovský. Na druhej strane pri lopte už rozohráva Žláv. Prvý kontakt po striedaní z loptovej Lukáš Dubovský, ten ale vrátil Kristoferovi Lávovi loptu. A Lukáš Dubovský úplne osamotený na trojke a to v momente tento strelec využíva. Taktiež jednoducho zahraný pick and roll zo strany Komárna a Inter absolútne nezareagoval na to vyhodenie loptu za trojkový. Lopty za trojkový oblúk a to potrestal Lukáš Dubovský, ktorý aj teraz pri lopte. A Christopher Love teraz fantasticky uvoľnil Amina Stevensa. Ten ale v pokuse o strelu, alebo teda o zakončenie, bol faulovaný. A prvej osobnej chyby sa dopúšťa Clarence Jackson. Amin Stevens teda bude hádzať dva trestné hody. Z palubovky odchádza so šeskou Nenad Miloševič, ktorý si vyslúžil potlesk nielen svojej lavičky, ale aj ľudí tu v Levickej športovej hale, určite zaslúženie. Na jeho miesto sa vrátil s číslom 53 David Kiles. Na čiare trestných hodov teraz stojí Amin Stevens, bude hádzať ešte jeden trestný hod, ktorý premieňa. A Stevens tak zvyšuje stav na 64-48. Komárno stále vo vysokom 16-bodovom vedení. Teraz to skúšal za 3 body Kufa a neúspešne. Celkom prekvapivé, že Kufa nastúpil až tak neskoro a včera som ho na palubovke dokonca ani nevidel. Teraz trošku ukludňuje hru na druhej strane tento muž Christopher Love, ktorý je tam ale atakovaný Jaroslavom Musilom. Teraz dobrá obrana bratislavského Interu. Komárno ale ostane pri lopte, na zakončenie útoku bude mať už iba 6 sekúnd. No a pozrite sa, opäť výborná obrana bratislavského Interu, čo využíva v momente z breaku David Kiles a takouto paradičkou, jeho smečom, pridáva ďalšie 2 body na bodový účet svojho týmu. 64-50. Teraz sa tam pod košom veľmi pekne uvoľnil Kevin Thompson, ale opäť kýva hlavou, pretože nebol úspešný. Vypýtal si však od Petra Sedmáka faul. Ten sa dopustil už 4. osobnej chyby. A Michal Ondruš, tréner Interu, okamžite reaguje jeho stiahnutím z hracej plochy. Tu je pohľad na tohto hráča. Vrátil sa s 51-tkou Peter Rančík.
Kevin Thompson teda hádže dva trestné hody. A tu potvrdzuje moje slova spred niekoľkých minút, že dnes sa z čiary trestného hodu nevie presadiť. Samozrejme, nie je to tak vo všetkých zápasoch, práve že naopak, povedal by som, že Thompson je 100% v týchto štatistikách, teraz to potvrdzuje až dvoma nepresnými hodmi, potvrdzuje teda to vyhlásenie, že dnes mu to tam nepadá. Na druhej strane David Kyles za dva body a upravuje tak stav stretnutia na 64-52. Interu určite v prvej polovici stačil aj tento výkon, ktorý teraz predvádza na hrane vyrovnaného zápasu. Trošku to tam polavili v druhej štvrtke, preto si Komárno urobilo až tak vysoký náskok. Pred malou chvíľočkou Christopher Laff skoroval. Teraz Clarence Jackson môže dať 3 body a robí tak. Dôležitá trojka. Tu je pohľad na Clarencea Jacksona, ktorý včera vo včerajšom stretnutí s Prievidzou nebol veľmi vo svojej koži a na svoje konto ani si nedovolím tvrdiť a povedať, koľko strát si pripísal. Bolo ich ale dosť. Teraz naopak loptu pre svoj tým vybojoval. A teraz loptu naopak stráca z 53 rokov David Kyles. A za Inter nastupuje opäť na hraciu plochu Nenad Miloševič, ktorý strieda Jaroslava Musila. Pri lopte už ale Komárno, 66-55 stav tohto stretnutia, teda aspoň zatiaľ. Uvidíme, či sa po tejto strele Simpsona niečo zmení. Nezmenilo sa, loptu doskočil opäť Clarence Jackson, ktorý si tam najprv to teda vyzeralo, že si robí streleckú pozíciu spoza trojkového oblúka, napokon sa rozhodol prihrať loptu Nenadovi Miloševičovi. A ten veľmi pekne opäť uvoľnil teraz Kufu, ktorý v tomto stretnutí otvára svoj bodový účet. Veľmi dôležitá trojka, Miloševič má oči naozaj v dnešnom stretnutí úplne všade. A už keď sa zdalo, že zakončí spod koša, tak ešte videl zrejme periférne na trojkovom oblúku Andreja Kufu a vyhodil mu loptu a ten nikým nekrytý tento trojkový pokus premenil. Na druhej strane Stevens za dva body. Stav stretnutia už iba o 10 bodov, 68-58 a Inter je naozaj pri chuti. Teraz opäť na trojkovom oblúku videl Miloševič svojho spoluhráča. Clarencea Jacksona, ten ale nepremenil trest, trojkový pokus teraz. Teraz s číslom 53 fauloval David Kyles a dopustil sa tretie osobnej chyby. V červenom drese bude s číslom 11 hádzať dva trestné hody Vincent Simpson. A v prvom prípade Simpson úspešný. Tu je pohľad na hráča číslom 11 v komarňanskom drese Vincenta Simpsona a premieňa aj po druhý raz. Stav stretnutia 70-58. 12 bodové vedenia, pozrite sa, z ničoho nič, tam nikol opäť veľmi pozorný Nenad Miloševič, ktorý veľmi dobre dnes číta hru a našiel tam uličku a voľný priestor. Momentálne to tento hráč využil a upravil stav ešte na rozdiel 10 bodov 70-60, takže tento stav nám uzatvára tretiu 10 minútovku druhého semifinálového zápasu slovenského pohára mužov medzi Rikerom Komárno a bratislavským Interom. Tu ešte niektoré opakované zábery z predchádzajúcich minút a v obidvoch záberoch sme zatiaľ videli srbského rozohrávača Nenada Miloševiča. Tu výborná obrana Interu a David Kyles už takto pohodlňa. Veľmi pekne zakončil. A tu je trojka Clarencea Jacksona, taktiež úplne sám za trojkovým oblúkom. Teraz Komárno v niektorých momentoch v obrane polavilo.
tu, že nestihol Simpson dobehnúť k Andrejovi Kufovi, ten to potresala tu už posledný kôž Nenada Miloševiča, po ktorom prišiel záverečný klaxon tretej 10 minútovky a tu je pohľad na, dovolím si tvrdiť dnes, na najlepšieho, najproduktívnejšieho muža v drese bratislavského Intera a rozhodcovská trojica správa Zdenko Zubák v strede Pavel Fuska, no a naľavo bol Igor Pipiška z Prievidze. Takže o malú chvíľočku odštartuje záverečná, posledná 10 minútovka tohto stretnutia. Odštartujú hráči v červených dresoch, hráči Komárna, a to loptou z boku sa tak stalo, urobil tak Lukáš Dubovský. Teraz opäť odpískaný faul hráčovi číslo 9, Clarenceovi Jacksonovi. Ten sa dopúšťa druhej osobnej chyby. Komárno tak bude zahrávať, alebo zahralo loptu z boku. Teraz to skúša Emin Stevens a takto sa presadil cez pivota Martina Rančíka, ktorý, ako sme už včera spomínali, sa dohodol s Interom na zmluve do konca tohto extraligového ročníka, to z dôvodu vytvorenia veľmi lukratívnych podmienok zo strany jeho zamestnávateľa. Takže určite tento fakt potešil všetkých priaznivcov bratislavského basketbalu a práve tento muž, o ktorom som teraz rozprával, si vykoledoval technickú chybu, tu veľmi prekvapený tréner Interu Michal Ondruš, takže Emin Stevens bude teraz po technickej chybe Martina Rančíka hádzať dva trestné hody a Komárno bude zahrávať loptu z boku. Martin Rančík si to tam ešte išiel vydiskutovať mimo záberu kamier s rozhodcom Pavlom Fuskom, nič mu to ale určite platné nebude. Teraz zbytočne oberá nielen o loptu svoj tím, ale Komárno po technickej chybe, po jeho technickej chybe zaznamenalo dva body z trestných hodov. Takže zbytočný technický priestupok v tak dôležitom zápase a vyzeralo to, že Inter sa ešte bude môcť dotiahnuť na Komárno. Teraz ale Rančík oberá svoj tým o loptu. Tak toto skúša Emin Stevens. A pozrite sa, koľko roboty urobí pod košom pivot Kevin Thompson. Aj keď som to trošku teraz zakrikol, ani na trikrát nezakončil presne, ale doskočil tam loptu cez dvoch pivotov Interu. No a vypýtal si aspoň faul od Andreja Kufu a tak bude hádzať Kevin Thompson dva trestné hody. Inter Bratislava si špeciálne ciele na tomto turnaji nestanovil. Michal Ondruš, ktorého sme pred chvíľočkou videli zábere, vo svojom vyjadrení povedal, že cieľom jeho tímu je udržať sa na turnaji čo najdlhšie. A ja si myslím, že je to aj príležitosť pre postupné zohrávanie sa takmer novo vytvoreného tímu. Ale samozrejme nepredbiehajme, ešte nie je koniec tohto stretnutia. Pozrite sa, Miloševič je stále proti prehre Interu Bratislava. A teraz s číslom 55 fauloval Marek Kozlík. Dopúšťa sa tak prvej osobnej chyby, tu to vidíme. Inter Bratislava tak zahráva loptu z boku. Clarence Jackson sa tam postavil za čiaru a vyhodil loptu na Martina Rančíka. A teraz to skúsil opäť Kufa, ktorý je teraz zábere a opäť úspešný. Emin Stevens teraz a opäť úspešne. Stevens hrá dneska veľmi dobrý zápas, podobne ako Nenad Miloševič na druhej strane. A Clarence Jackson teraz stráca loptu a
to potrestá Emil Stevens. Ešte len teraz som dopovedal, že hrá výborný zápas a v momente to potvrdil, toto moje konštatovanie s číslom 6 ofauloval ešte Nenad Miloševič. Presne o týchto dvoch hráčov som teraz rozprával, takže videli sme ich po vzájomnej konfrontácii. No a Stevens po úspešnom koši bude hádzať ešte jeden trestný hod. No a tu už pohľad na lavičku Interu Bratislava a trénera Michala Ondruša, ktorý celkom pochopiteľne po tomto koši si vyžiadal oddychový čas. Pred chvíľkou si videli aj záber na hľadisko alebo na fanúšikov a priaznivcov basketbalistov komarňanského Ríkeru, ktorí sa naozaj ako včera, tak aj dnes basketbalom zbavia. A to už Michal Ondruš. Uvidíme teda, či Interu tento oddychový čas pomôže. 8 minút a 15, 16 sekúnd pred koncom zápasu. Je stav pre Inter stále nepriaznivý. 79-63. Komárno si od druhej polovice zápasu drží to 16-bodové vedenie a teraz ešte toto 16-bodové vedenie bude môcť zvýšiť na 17-bodové vedenie s 35-kou pivot komarňanského Ríkeru Emin Stevens. No a urobil tak, Komarno teda vedie už o 17-80-63. Teraz opäť odpískaná osobná chyba hráčovi číslom 22 v červenom drese Lukášovi Dubovskému. Tak Inter zahráva loptu z boku, pri lopte už David Kyles, ktorý už som chcel povedať, že vyniká v technike a v práci s loptou, fantastický dribling, ale toto bol jednoznačný útočný faul. Tu je muž s číslom 53, ktorý sa pred malou chvíľou previnil, David Kyles. No a po tomto faule opúšťa hraciu plochu a na jeho miesto prichádza opäť s číslom 11 Jaroslav Musil. Za stavu 80-63, necelých 8 minút pred koncom tohto semifinálového stretnutia teda zahralo Komárno loptu z boku. Uvidíme, či sa s verencom Františka Rona z tohto útoku podarí zvýšiť svoje vedenie. Skúša to teraz Vincent Simpson. No a zvyšuje stav stretnutia na 82-63. No a pre bratislavský Inter to už vôbec nevyzerá dobre, aj keď teraz Martin Rančík zaznamenal úspešnú dvojbodovú strelu a štvrtej osobnej chyby sa dopúšťa komarňanský pivot s 33-kou Kevin Thompson, ktorý zrejme opustí hraciu plochu. Áno, celkom pochopiteľne, teraz sa tak stalo, František Rón ho sťahuje z hracej plochy a na jeho miesto s číslom 12 prišiel dnes taktiež veľmi dobre hrajúci, hlavne v obrane, Ondrej Šoška, ktorý má na svojom konte už niekoľko dôležitých od útočných aj obranných doskokov. Teraz trošku nepresná prihrávka od Emina Stevensa na Simpsona, skoro tam vybojoval loptu Goran Bulatovič, Komárno loptu ale napokon udržalo, teraz už ale nie a Inter môže ísť opäť do útoku. Pri lopte Goran Bulatovič, krásna prihrávka na Martina Rančíka, opäť veľmi pekný basketbalový moment a oddychový čas, ktorý si vyžiadal veľmi nahnevaný tréner František Rón, môžete to vidieť aj teraz na svojich televíznych obrazovkách. František Rón je v týchto momentoch nespokojný s výkonom jeho tímu. Tu ešte niektoré opakované zábery. A posledný kôž po prihrávke Gorana Bulatoviča. Rančík za dva, tu už na druhej strane body Komárna. A taktiež tu si Martin Rančík pri úspešnom dvojbodovom pokuse vypýtal faul. Inter
Inter Bratislava svoj káder pred blížiacim sa play-off posilňuje a za posledný mesiac prešiel hneď niekoľkými zmenami, keď mužstvo opustili, jak sme už spomínali vo včerajšom prenose, pivoti Rahman, Nilsson a Kinter. Naopak na súpiske pribudol rozhodávač Clarence Jackson, o ktorom sme sa dnes už rozprávali, alebo ktorého sme už výkony hodnotili. Mužstvo posilnil aj najlepší strelec českej matony ligy v sezóne 2011-2012 Peter Sedma, ktorému dnešný zápas veľmi nevyšiel a ten prišiel do Interu z českej ligy z Dečína. Ďalšou posilou Interu je David Kyle, ktorý dnes, dá sa povedať, že hrá ten svoj štandard, no videli sme ho už aj s lepšími výkonmi. Donedávno obliekal dres tu v Leviciach domáceho Astrumu a najväčšou alebo najčerstvejšou posilou je 210 cm vysoký chorvátsky pivot Nenad Delić, ktorý v minulosti, aj to sme už spomínali, obliekal dres slovenského týmu MBK Baník Handlová. No za tieto dva hracie dni na slovenskom pohári ešte trénera Michala Ondruša ničím nepresvedčil, takže určite bude potrebovať Nenad Delić viac času, aby sa s týmom zohral. Teraz útočná chyba odpískaná, zrejme Ondrovi Šoškovi, áno, Ondrej Šoška fauloval. Odpískané hneď dve technické chyby. Možno ešte raz. Takže ešte raz si pozrieme gestikuláciu rozhodcu, pretože je tam ešte rozhodcovská porada. Tu nahnevaní diváci. Vy si zatiaľ môžete pozrieť opakované zábery. Takže rozhodca pri stoliku ešte objasňuje celú situáciu. Áno, takže Šoška, to sme avizovali. Za päti technickú chybu. No a Martin Rančík dostal taktiež technickú a mala by nasledovať diskvalifikujúca, lebo je to jeho druhá. Je to jeho už druhá technická chyba, aspoň pokiaľ si dobre pamätám. Tuto veľmi nahnevaný sa pustil do Ondreja Šošku. Možno, že ste si aj odčítali spier, čo Ondrejovi avizoval. Ja to určite v priamom prenose opakovať nebudem a ani nemôžem. Tu pohľad na Martina Rančíka, ktorý by mal opustiť hraciu plochu pre druhú technickú chybu, pretože po druhej technickej chybe nasleduje automaticky diskvalifikačná chyba, takže uvidíme, či sa tak stane. Ešte rozhodca Zdenko Zubák pri zapisovateľskom stoliku teraz s technickým komisárom Petrom Sudekom celú situáciu riešia. Tak teraz zrejme rozhodcovia nepostrehli druhú technickú, alebo v prvom dejstve, v prvej polovici stretnutia technickú chybu neudelili Martinovi Rančíkovi, ale inému hráčovi. Určite to bude tak teda. V každom prípade s konečnou platnosťou technická chyba pre Martina Rančíka, technická chyba pre Ondreja Šošku a štvrtá osobná chyba pre Ondreja Šošku. V hre sa teda pokračuje. Prilobte už tento muž s číslom 11. Vincent Simpson vyviedol loptu cez poliacu čiaru. A takto skúša za 3 body a úspešne, takže možno, že toto prerušenie, nazval by som to až doslova divadlo, komarňanským hráčom pomohlo. No a na strane druhej za 2 body úplne osamotený Martin Rančík. Stav stretnutia 85-70, to sa nám trošku hra kúskuje. S číslom 5 teraz fauloval a dopustil sa štvrtej osobnej chyby Goran Bulatovič. A tu je záber na Vincenta Simpsona, ktorý bude hádzať dva trestné hody. V prvom prípade úspešný. Tu ešte pokyny trénera Rona, adresované Marekovi Kozlikovi, ktorý si už ide sadnúť na hráčskú striedačku. No a Simpson premenil obidva trestné hody. Tu zábere už Goran Bulatovič. Miloševič takto na Andreja Kufu a veľmi pekné zhodenie lopty dole pod koš na tohto muža, na Martina Rančíka.
ktorý už bez problémov zakončil za 2 body. Teraz opäť komarčianska lavička reklamuje faul a opäť František Ron na nohách, aj keď už jednu technickú chybu videl. Teraz mimo záberu kamier tam opäť beha mimo vyznačeného územia a to by si rozhodcovia v každom prípade mali všímať, aj keď už sa naozaj opakujem. Jednu technickú chybu si už František Ron vykoledoval a veľmi ľahko môže prísť aj druhá. Christopher Laff ešte jeden trestný hod, ktorý nepremieňa. Goran Bulatovič tak môže založiť nový útok Interu. Andrej Kufa tam teraz dobre napádaný po tých dvoch presných trojkách a opäť je ten istý signál Interu po tretí raz a Komárno ho nedokázalo prečítať a uvrániť. Komárno robí to isté, dokonca ešte aj z tej istej strany a hráči Komárna nedokážu tento jednoduchý signál pokryť a uvrániť. Pri lopte na druhej strane už Vincent Simpson, ktorý skúšal za 3, ale nepremenil. Ani by som nepovedal, ešte sa vrátim predchádzajúcej situácii, že to je jednoduchý signál. To v podstate ani signál nemusí byť. Je to obyčajný jednoduchý pick and roll. Teraz to skúšal Nenad Miloševič neúspešne, ale jeho pokus doskočil Martin Rančík a zaznamenal 2 body z podkoša. A znižuje stav stretnutia z pohľadu bratislavského Interu na 76-87. Takto sa vybral do koša Christopher Laff a toto je jeho veľmi silná stránka. Zakončuje opäť presne. Stav stretnutia už 89-76 prospech Komárna. Teraz Vincent Simpson sa drží bolestivo za tvár, ale osobná chyba bola aj tak odpískaná práve jemu. Simpson sa teda dopustil tretie osobnej chyby a z palubovky odchádza Lukáš Dubovský. Na palubovku sa vrátil pivot so štyrmi faulami, so štyrmi osobnými chybami. Kevin Thompson a tu trošku už aj unavený a otrávený Vincent Simpson. Goran Bulatovič teda hádže 2 trestné hody a prvý trestný hod premieňa. Premieňa aj druhý a znižuje tak na 78-89 z pohľadu Interu. Jaroslav Musil teraz trošku komplikuje život Christopherovi Lávovi, ale ten si poradil s prenesením lopty cez poliacu čiaru. Teraz veľmi pekne to urobil Simpson. Komárno má naozaj veľmi dobrých a kvalitných individualistov. Naopak Inter vsádza v celom zápase na tímovú hru. Teraz Nenad Miloševič trošku vyvrátil moje slova, ale napriek tomu urobil dobre, že sa rozhodol buchnúť si loptu a napokon vystreliť, zaznamenal ďalšie 2 body. Teraz to zavadňalo krokami a rozhodca Pavel Fuska si tento priestupok všimol a odpískal ho. Takže po krokoch bude mať loptu spod koša bratislavský Inter. Teraz tam Bulatovič trošku ešte šetril sekundičky pri prechode do útoku. A opäť Kufa to skúša z toho istého miesta, ako keď sa presadil dva razy, teraz úspešne nebola Miloševič. Za 3 body taktiež neúspešne. Kufa teraz, už som chcel povedať, že doskočil loptu, ale opäť František Ron na nohách. Už mi je to až smiešne, že to tohto pána na lavičke Komárna stále baví. Rozhodcovia si to ale zatiaľ nevšímajú. Teraz veľmi pekne Kevin Thompson a tu opäť pohľad na fanúšikov komarňanského Rikeru, ktorých naozaj je veľa. Na druhej strane Martin Rančík za 2 body. 2,5 minútky do konca tohto stretnutia, do konca druhého semifinálového stretnutia slovenského pohára mužov medzi Komárnom a Interom Bratislava.
zatiaľ v 11 bodovom vedení Komárno, ktoré to ani po tomto pokuse nemení a nezvyšuje. Goran Bulatovič teraz pri lopte prechode do útoku a tento kôž platil a Goran Bulatovič ešte vypýtal faul od Emina Stevensa. No a Steven si pripisuje na svoje konto štvrtú osobnú chybu, tu ešte raz ten moment celkom jednoznačne, ešte by som povedal, pribehol zozadu tomuto hráčovi a napriek tomuto faulu sa Goran Bulatovič nepomýlil, bude hádzať ešte jeden trestný hod. No a Bulatovič znižuje stav stretnutia na rozdiel iba 8 bodov. Takže by nás ešte čakala v samom závere dráma. Uvidíme, ako sa s týmto faktom vysporiadajú teraz basketbalisti v červených dresoch. Zverenci trénera Františka Róna. Pri lopte Kevin Thompson, ktorého fauloval číslom 51 Martin Rančík. A Kevin Thompson bude hádzať dva trestné hody. Ako sme už spomínali, dnes Thompson veľmi úspešný z čiary trestných hodov nie je. Uvidíme teda, ako tomu bude teraz a iba potvrdzuje moje slova. Opäť ďalší nepremenený trestný hod a normálne aj začínam ľutovať, že som si nezapisoval tieto trestné hody, pretože už ich naozaj bude dosť. A ďalší, ktorý Thompson nedáva, takže dnes absolútne 0 bodov čiary trestného hodu. Teraz Inter úplne zbytočne prichádza o loptu. Goran Bulatovič sa tam teraz hnevá na Jaroslava Musila, ktorý jeho prihrávku nespracoval a lopta skončila za zemi. Takže škoda pre Inter, že z tohto útoku nevyťažil. Teraz to skúša Vincent Simpson za 3 body a úspešne. Takže stratu si Jaroslav Musil určite bude dnes vyčítať, lebo po nej prišiel tento moment. Úspešný trojbodový pokus muža číslom 11 v červenom drese Vincenta Simpsona. Tu opäť pohľad na priaznivcov Rikeru Komárna. A tu niekoľko opakovaných záberov z predchádzajúcich minút. Martin Rančík je, ako sme teraz videli, veľmi platný, nielen v zakončovaní, ale aj v doskokoch a tento hráč je veľmi skúsený a vie sa dobre postaviť, dobre si odstaviť hráča a z toho aj plynú jeho úspešné obrané či útočné doskoky. Tu ešte Nenad Miloševič za 2 body a Goran Bulatovič teraz za 2 body, bol tam faulovaný. Po tom faule prišiel ešte jeden trestný hod, ktorý Bulatovič premenil. Inter sa tak vrátil späť do zápasu, keď sa dotiahol na Komárno už na rozdiel 8 bodov. Potom prišla ale strata Jaroslava Musila, keď nespracoval prihrávku Gorana Bulatoviča. A opäť teda Inter prehráva rozdielom 11 bodov. Uvidíme teda, čo vymyslel počas oddychového času tréner Interu Michal Ondruš s jeho asistentom Marekom Adamčíkom. Kufa to skúša za 2 body a Kufa úspešný. Veľká škoda, že tento basketbalista s číslom 13, Andrej Kufa, nebol na palubovke od samotného začiatku alebo od prvých minút. Nezdá sa mi, že by mal nejaké zdravotné problémy, pretože tréner Ondruš ho tam už teraz drží dosť dlho. A opäť trestu hodne tam nehali voľného Vincenta Simpsona, ktorý teraz ale našťastie pre Inter tento pokus nepremenil a veľmi pekná akcia bratislavského Interu, na konci ktorej bol Bulatovič, 96-89. A teraz Stevens ďalšie 2 body a stal sa tak teraz najlepším strelcom, zaznamenal už 26 bodov a teraz Nenad Miloševič na druhej strane za 2 body plus faul, ktorého sa dopustil s číslom 9 Martin Bilík. Nenad Miloševič teda hádže ešte jeden trestný hod, ktorého by sa pomýliť nemal. Nenad Miloševič je v týchto štatistikách, dá sa povedať,
vo väčšine prípadov 100%, čo potvrdil aj pred chvíľočkou, 98-92, pol minútky pred koncom stretnutia. Teraz neviem, či Jaroslav musil, fauloval úmyselne, takticky teda, aby som sa opravil, alebo bol to faul neúmyselne, nezavinenie. A myslím ale, že musil, chcel prerušiť útok Komárna. A čo sa týka tohto hráča z číslo 14, Kristofera Láva, musil, neurobil dobre, mohol si vybrať aspoň iného hráča. Dajme tomu, že z 33 Kevina Thompsona, ktoré sme dnes už rozoberali v pokusoch z čiary trestného hodu. Ale pozrite sa, aj Christopher Love sa v druhom pokuse mýli. Takto to ešte skúša Miloševič a neuveriteľné, čo tento basketbalista dokazuje v týchto dvoch hracích dňoch na slovenskom pohári. Miloševič 23 sekúnd pred koncom stretnutia tu je v zábere, dáva svojmu týmu ešte šancu a znižuje stav na rozdiel 4 bodov, 95-99, samozrejme z pohľadu bratislavského Interu. Tu si to pozrieme ešte raz. Pozrite sa, meter a pol spoza trojkového oblúku, chladnokrvne a bez nervov takto zakončuje a premienia svoj trojbodový pokus. Na druhej strane opäť Christopher Love, teraz dva trestné hody. V prvom prípade úspešný a zaznamenáva 100-bodovú hranicu, čo potešilo priaznivcov komárňanského basketbalu. Určite to počujete v našich ruchových mikrofónoch, ako teraz Christopher Love týmto bodom rozklieskal svojich priaznivcov. Bude hádzať ale ešte jeden trestný hod, ktorý taktiež premieňa. Komárno vedie 101-95 a prichádza ďalší oddychový čas, ktorý si vyžiadal 23 sekúnd pred koncom stretnutia tento muž, ktorý už dáva pokyny svojim zverencom, teda Michal Ondruš. Uvidíme, či sa v tak krátkom časovom období bude dať s týmto nepriaznivým 6-bodovým bodovým mankom niečo urobiť. Na druhej strane ale určite niečo vymýšľa aj František Ron a Komárno by si už toto vedenie za žiadnych okolností nemalo pustiť. Ja si myslím, že sa tak ani nestane, no uvidíme, basketbal je nevyspytateľná hra, lopta je gulatá, tak možno, že sa dneska ešte, možno, že nás dneska ešte basketbalisti Interu prekvapia. Včera sme ich tiež už predčasne posielali domov. Napokon sa predstavili aj v dnešnom stretnutí. Koniec oddychového času a do autu sa postavil hrdina včerajšieho a aj dnešného zápasu. Hrdina teda, čo sa týka Interu Bratislava, Nenad Miloševič, ktorý naznačuje, že má naozaj tejto sezóne obrovskú a fantastickú formu. Teraz pri lopte a skúsi to opäť. Tento raz úspešne nebol, ale Clarence Jackson doskakuje a za dva body zaznamenáva, pretože komárňanská obrana tam zaspala. Teraz rozdiel 4 bodov a opäť Christopher Love 2 trestné hody. No a pozrite sa, stav stretnutia sa nemení, 101-97, no a Love nepremenia ani druhý trestný hod a štvorbodový rozdiel. Teraz sa určite niekto z Inter hráčov, teda Miloševič, pokusí o úspešnú trojku a pokusí sa ešte raz, takže ani na druhý raz úspešný nebol a ešte Martin Rančík to skúsi, ale už nestihne ani len zakončiť za dva body a teraz obrovská radosť komárňanského Rikeru, ktorý si po výsledku 101-97 vybojoval postup do zajtrajšieho finále slovenského pohára mužov, ktoré odštartuje tu v Levickej športovej hale o 18. hodine. Tu sa pozrieme ešte na konečný výsledok. Inter Bratislava ešte dokázal v závere stretnutia zápas zdramatizovať, no už sa mu nepodarilo zvrátiť alebo otočiť víťazstvo a výsledok vo svoj prospech. Takže skonštatovaním a výsledkom 101-97
sa dnes rozlúčime aj v druhom razom dni. Ja vám ďakujem, že ste si aj dnes s nami strávili večer sledovaním prenosu zo semifinálových zápasov slovenského pohára mužov. No a my sa vám opäť prihlásime z Levickej športovej haly už zajtra, tesne pred 18. hodinou, kedy odštartuje, ako som už pred chvíľočkou spomínal, finálový zápas slovenského pohára mužov medzi domácimi Levicami a čerstvým postupujúcim finalistom MPK Rikerom Komár. No ja sa s vami v tejto chvíli lúčim a ešte raz ďakujem za pozornosť a do zajtra. Dovidenia, do počutia.